bude úplne super ultra video menom Ideme sa naučiť ako jitrovať, hej? No shit. Potrebujeme zrobiť vypnúť Minecraft, hej, ísť na Google IOUTUBE Enter, klikneme na to prvé. Dáme sem Nextdoor. No god! Dáme Nextdoor vs. Lukáš Kolukác a pozrieme si, ako mu to ide, hej? Pretože my potrebujeme mať biceps ako Nextdoor. Vidíte čo? Vidíte tie hmaty? Bum bum! Šuch šuch! Puch! Tak, presne. Teraz, čo potrebujeme, je sa poriadne napiť. Tak a teraz si ukážeme, hej, pustíme si hudbu. A ideme do rytmu. Do pána. Prepol som pesničku. Dobrý.